bola stavba. Áno, tento rok bol tých archeologických nálezov menej, ešte to vidím všetko, lebo ešte sme neskončili a ešte spracúvame archeologické nálezy. My sme mali šťastie v roku 2016 až 20 na tú vrcholovú plošinu. To boli najbohatšie archeologické sady na Slovensku, dá sa povedať, 2 metre, hrubá kultúrna vrstva, plná nálezov. Tam boli tie peňazokazecké dielne, remeselníci, tam sa vykonávala tá najintenzívnejšia činnosť. Toto množstvo nálezov je štandard, ktorý máme, či na výskume Dolného hradu alebo na výskume Horného hradu. Miloš tu napísal, že nedatovateľné myslel tým zvieracie kosti, lebo zvieracie kosti, keď sú z vrstiev, ktoré sú premiešané, že tam je aj doba bronzová, aj stredovek, tedy nevieme určiť, z ktorého obdobia pochádzajú. Potom druhú početnú skupinu tvoria samozrejme keramické nálezy. Tu máme 2075 z mladšej neskorej doby bronzovej a do stredoveku 4438 kusov. Do začiatku novoveku 9, z novoveku 27 exemplárov. Drobné predmety, to je kategória všetkého zaujímavého, ako sú kovania, mince a tak ďalej. Tých bolo 1494, keď aj sme spomínali, že to kopí 4725 stavebný materiál. To sú tie tiehy, tých 695 kusov zvieracích kostí, tie sme už tiež spomínali, ale s presnosťou je to 3740. Potom tu máme, nebudem vám to čítať všetko, sú znova tie črepy rozdelené, doba bronzová 2032, stredovek 2684, novovek 5 kusov stredovek, teda hlavne 14. storočie. Každý rok je to veľmi vyvážené, čo sa týka početnosti nálezov z doby bronzovej a z vrcholného stredoveku. To je približne rovnako. Mali sme sezóny, kedy sme našli aj nálezy z doby latinskej, aj zo stredoveku 11. storočia, aj z doby rímskej, ale tie tvoria iba úzky fragment toho celého. 90-95% sú nálezy práve z mladšej neskorej doby bronzovej a z vrcholného stredoveku. Na Dolnom hrade, keď sme robili výskum, tam bolo ešte veľmi dominantné osídlenie z neskorej doby kamenej bavenskej kultúry spred 5000 rokov. Na Dolnom hrade toto osídlenie máme doložené veľmi minimálne, čiže vtedy by prvé, čo sa budovalo na Dolnom hrade, tak vyššia osada práve v neskorej dobe kamenej na severnej časti Dolného hradu. Ihlice, kamená štiepaná industriál, to je zuby bronzovej, fragmenka, chlice, železné klince, to je ďalšia početná kategória, ktorú je veľa, lebo keď stavali tie zubové stavy, tak museli veľké množstvo klincov použiť, bolo 1200, spracované, opracované zvieracie kosti do 21, kovanie, kovžele zo 65, železné kúšky, mince, minci bolo tento rok 11, tam bolo opäť falzifikáty, zo stredoveku, tí kusy boli novoveké, našli sme aj miniatúrnu nádobku z praveku, zrejme z doby bronzovej, jednu stredoveku polskou, kamenom tukače, kamenom, kovové ozdobné kovania, polotovary, spadoviny, či hlieny, prasa. Tu vidíme práve výber minci, v hornej časti sú falzifikáty, ktoré tam stále početne nachádzame v každej jednej časti hradu. Na Dolnom hrade nebola ani jedna falošná minca, bola občasná rezidencia ľudských kráľov, na tomto Žutnom hrade falšovali, koľko vládali. Mohlo sa tak diať iba v čase, kedy kráľ na to nebolo dozrieť a taký čas bola prvá dekáda 14. storočia, keď po vymretí kráľa Ondreja III. 1301 prišlo mocenským bojom uhorský trón a bojovali to aj oligarchovia Matúšťak Trenčiansky na západe. Strednú časť ovládali práve zvolenskí župania Balašovci a Donč potom predtým Demeter, ktorí si boli práve na hrade zvolené Šnokustom hrade na východe boli Gomodejovci a v dobytky pri Rozanovciach, kedy sa chopil vlády kráľ Karol Robert, tak
vtedy mali tú možnosť, že mohli falšovať, ale nefalšovali raz by toho Ondreja III. Posledného arpadovca, ale ešte pred iným, kráľa Karola, kráľa Ladislava IV. Humánskeho, ktorý vládol v 70. rokoch 13. storočia a tie mince mali veľmi dobrú povesť. Tie práve mince, ktoré sú stredoveké denáre, pretože k tým z 13. storočia sú tam názvy Ondreja III., ale aj viedenské fenigy a našli sme jednu mincu, ktorá je v katalógoch. Zrejme ide o tiež nejakú napodobeninu niekde na pomedzi vládnutia kráľa Ondreja II. A Pera IV. Pero IV. Bol korunovaný v rokoch 1235. Ozdobné komania, ktoré sme tento rok našli, jedno z najkrajších je toto opaskové s heraldickými motívmi, ktoré bolo súčasťou teda opaskového garnitúru nejakého rytiera. Často sa nachádzajú prácky, to máme zvyšok kľúča, tu sú ozdobné kovania, aj takéto opaskové kovanie, ktoré už myslím druhé z Pustého hradu, ale v stredoveku používali tento motív, aj v praveku ho využívali a až v modernej dobe bol tento motív zneužitý. Ďalšia kategória nálezov, ktoré sú mimoriadne početné, sú zbrane, okrem bojového noža, ich tvoria predovšetkým hroty šipov, či už zlúkostrelby, alebo zdravé kuše, tieto sú, tu sú aj zlúkostrelby a tieto sú práve z kuše. Tu máme ďalšie, čo sa týka kategórie kuše a takéto niečo. Mína z stredoveka, hej. Ježko sa to hovorí, to chádzali na cestu a keď išla jazda, tak aby to sa zabýchlo to kopyta koňa, aby to robilo bolesť. A kostené polotovary, kostené výroby, z toho práve ten doktorant Miloš Čierny robí doktorskú prácu a má pekné výsledky a keby nemal ten COVID, tak určite by tu bola niečo ďalšie, ktorá to dopovedal. Stredoveká keramika, táto je zo začiatku 14. storočia a táto je zaujímavá, to je technologická nádoba, to je termín na pretavovanie kovov, že práve s tým peňazom kazestvom to tam súvisí, lebo okrem iného sme našli veľmi veľa výrobkov z farebných kovov, ktoré už neboli celé, čiže boli práve pripravené na pretápenie a možno, že práve na falšovanie tých mincí. Tie mince falšovali tak, že bol medené jadro, na ktorý šiel veľmi tenučký strieborný plátok a snáď aj preto sa postrávka vždy robí, že sa na to mince zahrizli, aby sa zistilo, či je práva alebo falošná. Tu máme miniatúrnu nádobu, kyhrnček z vrcholného stredoveku a toto je hrdlo čván zo začiatku 14. storočia a tu máme ďalšiu takú už kvalitne vypálenú keramiku rovnako z vrcholného stredoveku. Toto je úrovko naopak odfotili, to je vrchná, a nie dobre, vrchná z pokrievky, ktorá bola, toto malo byť opačný. A tu máme zase keramiku, tu práve z doby bronzové, hej, z doby takými jamkami a rýhami. A tu máme opäť výber keramiky z mladšej nespektory bronzové, ktorá mala takýto tuhovaný povrch. A to bola tzv. Keramika stolná a zároveň tu máme aj fragmenty užitkovej keramiky, ktorá nebola zdobená. Po tom, čo sme minulý rok otvárali vynovený náučný chodník na Pustom hrade, ktorý už teda slúži návštevníkom, komplet sa vymenil 21 informačných tabúl a tie tri generácie predchádzajúcich tabúl, čo tam boli z roku 1997, to sme tam ešte tu s predsedom Matice Slovenskej, Zvolenskej, Braňom Sávom, ktorému ďakujem za spoluorganizovanie, ale ako pani galiteľke na balkóne ďakujem za spoluorganizovanie už 11. ročníka prednášky o Pustom hrade v krajskej knižnici. Vyrušil nás ten COVID, ale zároveň knižnica bola v rekonštrukcii, tak ono vlastne by sa to tu ani nedalo tie 2 roky robiť, čiže prišli sme sem opäť čas. Náučný chodník sa teším, lebo ako som vás zbránil, keď sme boli ešte študenti, som spalmoval nejakú kresu, kde ten prvý projekt tabule, to bolo v roku 1997, potom sa 2001 robila ďalšia časť náučného chodníka, 2000.
12. sa vymenili vnútra tých tabulí, čo sa doplnilo na Hornohrade a boli trojaké povizie Nitra, boli už neaktuálne po tých ďalších 10 rokov, takmer 10 rokov výskumu, tak sme chceli zaktualizovať. Som rád, že sa to podarilo a že slúžia návštevníkom a majú tých najnovšie informácie o pustom hrade, o flóre a fáne hrade, koca aj o histórii archeológii. Tu je pán Čupan, ktorý sa hrá v archeológickom výskumu, to je zasa aktivita oblastnej organizácii cestovného ruchu Stredné Slovensko a v rámci toho projektu Bohorská hradná cesta sa približne raz mesačne koná pre deti veľmi zaujímavá hra, všetci môžu vykopať svoj vlastný archeologický nález. Samozrejme sú to napodobeniny, ale tým deťom to robí radosť. Potom, ako sme mali spolu znovu otvorili náučný chodník na pustom hrade s tu sediacím Vladimírom Utakom, viceprimátorom Zvolena, sme boli niekoľkokrát na veľkej stráži a tam zvykne vždy prvého alebo 2. apríla vodiť svojich kamarátov a ľudia tam blúdili, nevedeli sa dostať na poštárku. Tak sme sa tedy rozhodli, že je čas označiť to náučných chodníkov, ale keďže ten kopec je tiež zaujímavý svojou flórou a faunou a tiež sa tam nachádzajú archeologické lokality, tak sme zároveň nainštalovali 8 informačných tábul, ktoré tiež informujú o flóre, faune, kopca Veľké stráže a aj o archeológii, keďže sa tam nachádzajú dve fortifikácie. Tu máte vlastne začína sa vedľa metra v tej záhradkárskej osade, je potom na konci cesty je prvá informačná tabula a takýto 5,3 km dlhý okruh si tam môžu vychutné návštevníci a už vedia aj kde presne otočiť na Bravo poštárka. Trocha nás mrzelo, že keď sme otvárali ten náučný chodník, to bolo 2 týždne, týždeň rozsadenia tých tabul a už boli popísané fixkami. Z tej prehliadky tu je aj primátorka Anton Krištín, ktorý práve bol kolega tu z vedľa budovy z Akadémie vied a práve bol autorom tých textov k flóre fauny. Tu je tabula k archeológii, keďže som tam nachádzal hradisko na Veľkej stráži z mladšej neskorej doby bronzovej, je tam aj troška neskorej doby kamenej a je tam aj doba latenská obdobie, kedy u nás žili Kelti. A to hradisko sa nachádza presne nad mliekarňami, kde je ten zrezaný kopec nad 1/66 a priamo na Bravo poštárka sa nachádza ďalšia fortifikácia, ale menšia to hradisko má približne hektár a tá menšia fortifikácia na poštárke, tu nevieme bližšie datovať, ale jeden praveký červ tam naši dolovi, to treba doplniť výskumom. V rámci Bohorskej hradnej cesty, už toto bola druhý ročník, teraz bude, ak si dobre pamätám, 31. marca bude ročník tretí svietenie. Svietime si na hrad, z hradu na hrad, ako počas tureckých vojen, keď tu boli, sa dozdávali svetelné signály, vtedy aj na pustom hrade, práve na tejto veži, ako stoja osvetľovači, vznikla tá drevená vartovka. No a my máme, samozrejme, so Zvoleckým zámkom máme priamy kontakt opticky s Výborským zámkom máme, ale máme aj s hradom Žákiel, kde je tu s kolegom Petrom Debnárom, keď ukončíme výskum na pustom hrade, dokonca oktobra, potom si dáme pár dní pauzu a od 7. novembra už ideme znova na výskum na hrad Žákiel na taký nejaký týždňový poverovací 16 km vzdialený od pustého hradu vzdušnou čiarou. Tu je leták, vidíte, že tá Bohorská hradná cesta naozaj aktívne pripravovala podujatia, prehliadky, či už Šašova, Hradbojevište, Zvolenského zámku, Pustého hradu, Dobré nivy, Peťuši, zaniknutej hradu, Prezdnici, Teplica. No, tu je prehliadka, no vy ste sa aj zúčastnili na Dobré nive, na hrade Dobrá niva, pri obci Podzámčov. A toto je fotka z minulého týždňa, kedy sme mali pracovnú poradu kolektívu Bohorskej hradnej cesty, kde sme zhodnotili túto sezónu a to, čo chceme pre návštevníkov pripraviť v budúci rok. Výskum na pustom hrade sme ten vedecký začali od začiatku júla, trvá teda do konca októbra, ale prvé práce sme začali už v marci, keďže sa začalo s výsadbou stromov. A každá tá jedna jama presol strom je bola naša archeologická sonda, takže už v marci sme tam realizovali 23 archeologických som.
uskutočnili sa aj tradičné primátorské brigády, jedna pred sezónou v júni, počas ktorej sme realizovali obnovu chodníka, tých schodov, ktoré už boli v zlom stave, aby teda návštevníci mali komfortnejší výstup. A počas toho tej minulej víkendovej, teraz tento víkend, čo bola, sa pomáhalo so zasypaním archeologických sond na spodnej terase Dončovho hradu, aby sme všetko pred zimou stihli upraviť. Toto je fotografia z hlavnej odbornej komisie na Ústom hrade, ktorá sa konala v auguste, kde sme prezentovali výsledky archeologického výskumu. Fotografia z poslednej augustovej soboty, kedy na Dolnom hrade bolo podujatie Kráľovská svadba. Toho sa zúčastňuje okolo 700-800 návštevníkov a účinkuje tam až 100 účinkujúci, ktorí predvádzajú šermiarske súboje, dobovú kuchyňu a podobne. A my sme tam samozrejme prezentovali archeologické nálezy z tohto ročnej sezóny. Následne sa uskutočnila pri výročí 30. archeologického výskumu odovzdávanie takých ďakovných plakiet všetkým, ktorí počas toho archeologického 30-ročného výskumu pomohli v Starej radnici a 3. septembra bol tradičný národný výstup na Pustý hrad. Ďalšiu sobotu sme zaznali kráľovnú omšu v kráľovskej veži na Dolnom hrade, ktorú počas ktorej spieval Zvolenský bratský zbor, aj tá krásna akustika, naozaj to bolo nádherné. A ešte stále si môžete pozrieť výstavu Pustý hrad, vykopaný spod Sutín, výstavu posterov, ktorá je tu na námestí SNP, príručne o budovní fary začína, ide smerom prior. Ona bola inštalovaná počas výstupu na Pustý hrad vo veži číslo 2 a následne sa teda tých 31 rokov, 31 sezón archeologického výskumu, každá na jednom paneli odprezentováva na námestí, to realizovala Luka Milanová. A tu taká zaujímavosť, lebo stále boli debaty Slovenský zámok a Pustý hrad na Milanbergovi z roku 1599, že z ktorého miesta to bolo fotené. Ja som prešiel všetky tie časti, z ktorých to fotené mohlo byť. Je to fotené určite od záhrady na Podborovej a len troška on pomenil perspektívu, lebo Dolný hrad celý a Horný hrad by bolo dobré, keby toto umiestnenie vátorky tiež bolo, že kde sa vlastne nachádzala, ale keď sa tu pozrieme, tak je to v tej časti najjužnejšej Horného hradu, čiže je to na mieste väžšieho výtarného hradu, čo dáva aj logiku, lebo to bolo najvyššie miesto na hrade, kde by to stávali. Len tu troška premodeloval ten kopec, že vyzerá, že vyššie tá časť znamená Dončovho hradu, ale reálne je to naopak. Tento rok sme vydali aj dve publikácie. Jedna je Stredoveké hrady na strednom pohroní, ktorá je pod vedením mojej manželky, autorský kolektív, spracoval všetky hrady, ktoré sa na pohroni nachádzajú, aj tie, ktoré sú zaniknuté, je bilingválna. A ešte troška predtým sme urobili publikáciu Pustý hrad vo zvolenie výskuma obnovy Kráľovského hradu, ktoré sme chceli práve venovať tomu 30. výročiu archeologického výskumu. Bolo to také smutné vydanie, lebo náš spoluautor Martin Názor, ktorý na knihe tiež pracoval, žiaľ na konci minulého roka zomrel, ešte stihol urobiť korektúry, ale knihu sme mu už žiaľ dali iba na poslednú cestu. Tu máme obsah. To je tá knižka, ktorú som spomínal. Tu máte sezónu po sezóne, to je taká kronika. Oni sú už takmer vypredané, ale niečo by ešte mohlo byť výčku, čo sa týka Pustého hradu. A neviem, či ešte niečo ostalo v Leštáka, čo sa týka Stredovekých hradov na Strednom pohroní. A musíme naplánovať dotlač, aj keď teraz robíme ďalšiu knihu o Pustom hrade, ktorá sa zde budú takéto dejiny bádania, ale bude to taká analýza tej hmotnej
kultúry a väzba na chronologický vývoj hradu plná obrázkov práve tých najkrajších archeologických nálezov. A toto je pohľad na domy a rodinúský hrad, keď sme na domom hrade začínali v roku 2009 archeologický výskum a takto sa to postupne zmenilo do podoby, akú poznáme dnes. A môžeme si dnes naozaj povedať, že Zvolenie mesto pod pustým hradom, lebo keď všetci prechádzajú cez Zvolen, tak vlastne od západu až po východ všade nad sebou ten pustý hrad majú a vidia ho a buďme radi, že naozaj aj vďaka mestu Zvolen, aj vďaka tým donátorom, ktorých sme mali, a predovšetkým vďaka tým pracovníkom, ktorí na pustom hrade úsilne pracovali, a to už nie sú, že stovky ľudí, ale za tých 30 rokov sú to tisícky, či počas výskumu Vaška Hamojaka, kde sme my začínali, alebo počas našich výskumov, tam sa striedalo okolo 120 študentov plus 20 drakov každý rok a niekedy pracovalo 50-60 ľudí denne, to sú ešte murári a ja som im veľmi ďačný, že vďaka im silnej práci za každého počasia, či boli horúčani ako tento rok, 39 stupňov sme mali rekord, alebo teraz chlapci, keď robia, tak tam ráno máme okolo tých 5-6 stupňov. Či boli dážne, za každého počasia naozaj priložili ruku k dielu a máme pustý hrad taký, aký. Máme ešte veľa práce na ňom, ale verím, že tú kontinuitu uchováme a budeme pustý hrad robiť pre vás všetkých čoraz atraktívnejší. Takže ďakujem pekne za pozornosť.